Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, dnes sa vraciame k 12. kapitole listu Hebrejom a rád by som sa vrátil k 15. veršu, lebo tam začína 6. varovný signál, ktorý máme v tejto epištole. Upozorňoval som na ne, keď sme prechádzali týmto listom. Zase svieti červená. Takže máme tu varovanie, a máme tu spomenuté určité nebezpečenstvá. Tu je to nebezpečenstvo zapierania a všimnime si, čo sa píše v 15. verši. Dbajte o to, aby nikto nepremeškal Božiu milosť, aby nevyrástol nejaký koreň horkosti, čo by spôsobil trápenie a mnohých nakazil. Dbajte. To vyjadruje myšlienku smerovania. O aké smerovanie ide? V druhom verši sme čítali upírajme zrak na Ježiša, pôvodcu a završovateľa našej viery. Aby nikto nepremeškal Božiu milosť. Slovo nepremeškať tu nemá význam odpadnutia od viery. Nejde tu o nebezpečenstvo odpadnutia. Jednoducho to znamená ustúpiť. Inými slovami, veriaci musí mať zrak upriamený na pána Ježiša Krista a nie na ľudí. Ak nebude upierať svoj zrak na neho, mu, že premešká Božiu milosť. Boh má veľkú zásobu milosti. Chce ňou plitvať pre svoje deti. Je pripravený nám ju dať. Kristus zaplatil za naše hriechy a Boh je bohatý na zmilovanie. Bohatý na milosť a chce nám ju dať. Problém je v tom, že mnohí z nás ju premeškávajú. Hovoríme tu o niečom reálnom, o niečom, o čo si môžeme prísť k Bohu a vziať si. To je na tom krásne a to je posolstvo tejto epištoly. Pán tu hovorí, že ak to neurobíš, je tu nebezpečenstvo, aby nevyrástol nejaký koreň horkosti, čo by spôsobil trápenie a mnohých nakazil. Jeden veriaci v zbore môže vyvolať viac problémov, ako si vie človek predstaviť. Pokračujme 12. kapitole 16. veršom. Nech nikto nie je smilník ani bezbožný ako Ezáv, ktorý za jediné jedlo predal svoje prvorodenstvo. V prípade smilstva tu ide o duchovné smilstvo. Nebezpečenstvo spočíva v odvrátení sa od Boha k telesnosti, čo môže predstavovať hoci čo telesné. Pokiaľ ide o Ezáva, v jeho prípade išlo o to, že predal prvorodenstvo, duchovné prvorodenstvo, ktoré malo obrovský význam. Znamenalo to, že Ezau by bol v rodokmeni, ktorý viedol k Mesiášovi a to znamenalo, že mal byť kňazom v Abrahámovom rode. Niečo takého však vôbec nezaujímalo. Nemal záujem o duchovné požehnanie. Nech nikto nie je smilník ani bezbožný ako Ezau. Bezbožný tu nie je niekto, kto veľa nadáva, vôbec to s tým nesúvisí. Bezbožný tu má význam toho, kto je proti Bohu. Znamená to, že Ezal bol jednoducho bezbožník. Nevidel potrebu uznať Boha, mať s ním nejaký vzťah alebo sa mu zodpovedať. Svojim prvorodenstvom teda opovrhoval a nepovažoval ho za niečo hodnotné. Bol ochotný ho vymeniť za misu polievky. Je veľa ľudí, ktorí zapredali svoju dušu. Niektorí ju zapredali alkoholu, iní drogám, sexu a iní nečestnosti. Božiemu dieťaťu hrozí nebezpečenstvo, že sa odvráti od Boha v prospech telesných vecí. Buď v našom vzťahu s Kristom pôjdeme dopredu alebo dozadu. Nemôžeme zostať na tom istom mieste. 17. verš. Veď viete, že aj keď neskôr túžil dediť požehnanie, bol odmietnutý a už nenašiel možnosť pokáňa, hoci ho so slzami hľadal. Je málo biblických textov, ktoré sú tak nepochopené ako tento tu. Vyvoláva dojem, že chudák Ezau sa chcel kajať, ale Boh jeho pokáne neprijal. Písateľ tu však píše niečo celkom iné. Ezáv pohrdol svojim prvorodenstvom, a neskôr prišiel na to, že sa s ním spája aj dedičstvo. Zdedil by dvakrát toľko, čo Izákov druhý syn. Ide o to, že Ezau mal záujem o to materiálne. Keď píše, že so slzami hľadal, znamená to, že veľa naríkal. Bol ako zlodej prichytený pri čine a začal prejavovať ľútosť. Nebolo mu však ľúto, že je zlodej, ale to, že bol prichytený. Podobne ani Ezau sa nekajal, že by sa chcel obrátiť k Bohu a prijať jeho duchovné požehnanie. Kajal sa, lebo prišiel o niečo materiálne. V skutočnosti bol proti Bohu. Čítajme ďalej verše 18 až 21. Nepriblížili ste sa k matateľnému a plápolajúcemu ohňu, ani k čierňave, k temnote alebo búrke, ani k hlasu polnice a zvuku slov. Tí, čo ho počuli, prosili, aby im viac neznelo slovo. Nemohli totiž zniesť príkaz. Ak sa čo i len zviera dotkne vrchu, nech je ukameňované. A také hrozné bolo to, čo videli, že Mojžiš povedal: Som vyľakaný a trasím sa. Písateľ tu hovorí o vydaní zákona Mojžišovi na vrchu Sinaj. Hovorí o starej zmluve adresátmi boli Židia, ktorí sa obrátili ku Kristovi. V celej tejto epištole musíme mať toto na pamäti. Musíme pamätať na to, že prvotná cirkev, tých 3000, ktorí uverili v deň letníc, neboli pohania, ale Židia. Kým Pavol a Barnabáš nešli ďalej ako misionári, raná církev bola prvé roky 100% židovská. Títo Židia v Jeruzaleme, ktorí sa obrátili ku Kristovi, Vnímali veľkú stratu. Boli zvyknutí chodiť do chrámu. Boli zvyknutí počúvať čítanie Možišovho zákona. Teraz sú však z toho vylúčení. Zo zákona aj z chrámu. Už nie sú súčasťou tohto systému a majú pocit, že sú mimo. A tak si myslím, že písateľ im hovorí: Prichádzate teraz k vrchu, ktorý je iný ako vrch Sinaj. K tomu vrchu sa už nechcete vracať. Vrch Sinej bolo miesto, kde bol vydaný zákon a kde bolo usmrtených 3000 ľudí. Ale v deň letníc bolo 3000 ľudí zachránených. Pri vydaní zákona bola smrť. Keď však v deň letníc bolo kázané evanílium, bol tam nový život. Vydanie zákona nebol v žiadnom prípade krásny zážitok. Boli tam hromy a blesky, zemetrasenie a búrka, plápolajúci oheň a hlas polnice, ktorý bol hlasnejší a hlasnejší. Bola to strašná skúsenosť. Až taká, že ľudia povedali Mojžišovi. Exodus 20. kapitola, 19. verš. Ty s nami hovor a budeme počúvať. Nech s nami nehovorí Boh, aby sme nezomreli. Písateľ Hebrejom teraz hovorí. K tomuto systému sa už nechcete vracať, to všetko je už za nami. Keď som bol kazateľom v Nešvile, bola tam jedna veľmi milá pani. Ale vždy som mal dojem, že bola jednou z tých, o ktorých Pavol napísal. 2. Timotejovi 3, 7 Ženy, obťažené hriechmi a vedené rozličnými žiadosťami, ktoré sa stále učia a nikdy nemôžu spoznať pravdu. Dalo by sa povedať, že sa medzi ľuďmi správala povýšenecky. Pochádzala z veľmi bohatej rodiny, chodila na koktejlové párty a zúčastňovala sa na ich riechoch, ale aj tak chodila na biblické hodiny. Navštevovala môj zbor, ale nikdy sa nestala jeho členkou. Tvárila sa ako ozajstná teologička. Raz, keď som kázal o zákone, prišla za mnou a povedala mi. Doktor Maggie, nebolo vydanie zákona niečo nádherné? musel som tejto pani povedať. Vydanie zákona nebolo nádherné. Podľa mňa je to jedna z najstrašnejších scén v Biblii. A bol to zákon, ktorý týchto ľudí nikdy nemohol zachrániť. Boh im dal obetný systém, podľa ktorého mohli prinášať obete. Malé zvieratko muselo zomrieť, lebo zákon ich nemohol spasiť. Zákon ich v skutočnosti odsudzoval. Hebrejskí kresťania boli zvyknutí na to chodiť do chrámu a absolvovať tieto obrady. Teraz nemali kam chodiť. Žiadne obrady, žiadne obete. Písateľ im teda hovorí, že predsa len niečo majú. Čítajme 22. verš. No vy ste sa priblížili k vrchu Sion a k mestu živého Boha, k nebeskému Jeruzalemu, k desaťtisícom Anielov, veľkolepej slávnosti pamätajme na to, že to adresuje Hebrejom. Vrch Sion bolo Dávidovo miesto v Jeruzaleme. Nachádzal sa tam jeho palác a bol tam aj pochovaný. Sion bolo Dávidovo obľúbené miesto. Veľa židovských veriacich ešte stále chodilo na slávnosti do Jeruzalema, ale prepoklo prenasledovanie a kresťania boli vyhnaní z Jeruzalema. Uvisťuje ich teda, že Jeruzalem majú v nebi. Vrch Sion je nebeské mesto, väčné mesto živého Boha. Zjavenie Jána sa nazýva Nový Jeruzalem. Neviem vám dať presnú ulicu a číslo, ale moja budúca adresa je v Novom Jeruzaleme. K tomuto sme sa dostali vďaka Božej milosti. V Kristovi máme niečo oveľa lepšie ako to, čo kedy mali Židia pod zákonom. V tomto verši sa píše o 10 tisícoch anielov. Už som to raz povedal a budem sa toho držať. Anielská služba sa nespája s církvou. Jedného dňa však pôjdeme do Nového Jeruzalema a v zjavení Jána vidíme veľkolepú scénu slávnosti. Je to ohromná scéna, ktorú Ján videl a o ktorej nám píše. V 5. kapitole, 11. verši, Ján vlastne povedal: A videl a počul som hlas mnohých anielov okolo trónu bytostí a starších. Ich počet bol myriady myriád a tisíce tisícov. Potom sa porozliadal a riekol. Ten ďalší zástup som si ani nevšimol. Je ich viac ako viem spočítať. Sú to Bohom stvorené bytosti, ktoré sa volajú aníly. Nikdy som aniela nevidel, ale často som si o nich kládol otázku. Jedného dňa prídem do Nového Jeruzalema a pripojím sa k tej veľkolepej slávnosti baránka a všetky tieto bytosti tam budú. Určite sa budem chcieť s niektorými porozprávať. Nechceli by ste to aj vy. Ešte som nemal tú výsadu. Vždy, keď mi niekto povie, že mal sen alebo videnie, že k ním prehovoril aniel, poviem im, aby si spomenuli, čo mali deň predtým na večeru. To možno vysvetlí anielovú prítomnosť. Milý poslucháč. Nevidel si Aniela. Možno si myslíš, že áno, ale nevidel si ho. No raz sa dostaneme na miesto, kde budú. 23. verš. K zromaždeniu prvorodinných, ktorí sú zapísaní v nebi, k Bohu, sudcovi všetkých, k duchom spravodlivých, ktorí už dosiahli dokonalosť. Pod prvorodinnými sa tu nemyslí Kristus, aj keď sa tak na inom mieste v písme nazýva. Písateľ tu píše o tých, čo sa znovu zrodili. Tí tam budú a iba oni tam budú. Toto je cirkev prvorodených, tých, ktorí pri vytrhnutí budú uchvátení na to miesto. A ďalej čítame, ktorí sú zapísaní v nebi, k Bohu, sudcovi všetkých. Ďakujem Bohu, že keď sa dostanem pred sudcu všetkých, bude tam ten, ktorý už zaplatil za moje hriechy. Môj výpis z registra trestov bude čistý. K duchom spravodlivých, ktorí už dosiahli dokonalosť. Dokonalosť tu nemá význam úplnosti alebo dokonalosti, ako si ju zväčša predstavujeme. Sťahuje sa to na staroznúdnych veriacich, ktorých spasenie sa teraz dokončilo, keď Kristus zomrel ako boží baránok, ktorý sňal hriechy sveta. 24. verš. K Ježišovi prostredníkovi novej zmluvy, k krvi očistenia, ktorá volá hlasnejšie než krv Ábela. K Ježišovi. Budeme privedení do Ježišovej prítomnosti. On je prostredník novej zmluvy. Už nebude hrmieť z vrchu Sinaj. Aj vtedy, keď tu bol, sadol si na vrch a vydal zákon svojho kráľovstva. Nazdávam sa, že to bude oveľa krajšie, keď sa jedného dňa dostaneme do jeho prítomnosti a uvidíme ho ako prostredníka novej zmluvy. Autor tu píše Ku očistenia, ktorá volá hlasnejšie než krv Ábela. Krv Ábela volala po pomste, ale Kristova krv hovorí o spáse. To je niečo nádherné. V treťom verši sme čítali Myslíte na toho, ktorý zniesol od riešnikov voči sebe také protirečenie. Písateľ sa snaží prímeť týchto hebrejských kresťanov k tomu, aby odtrhli svoj zrak od chrámu, od krvavých obetí a obradov a mysleli na Krista. Dnes svoj zrak potrebujeme odvrátiť od kostolných budov, náboženstva, organizácie a od človeka. Na nikoho tu na zemi by sme nemali vzliadať. Myslíme na Ježiša iba na neho. Ten chrám so všetkou jeho nádherou a obradmi sa pomíňal. Čo skoro mal byť zničený. Teraz sú pod novým ustanovením. Myslíte na neho. Pozerajte sa na Ježiša. Niektoraz povedal, že toto je jednoduchosť našej viery. A súhlasím s tým, ale v niektorých evangelizačných metódach, ktoré sa dnes používajú, je isté nebezpečenstvo prílišného zjednodušovania. Napísal som knižočku s názvom Viera plus nič sa rovná spasenie. Verím, že je to pravda. Dnes však máme epidémiu ľahkého uverenia. Pre mnohých ľudí je spása len jednoduchou matematickou rovnicou. Ak vieš tomuto a tamtomu povedať áno, a povedať áno ďalšiemu tuctu otázok, potom si kresťan. Takýto prístup nenecháva žiadny priestor pre dielo Ducha Svetého a pre usvedčenie z riechu. Je to iba pritakávanie a povrchné poznanie Ježiša. To neznamená, že si znovu zrodený. Dnes sa nadmerne používa výraz odovzdať svoj život Kristovi. Aký život chceš odovzdať Kristovi? ak k nemu prichádzaš ako hriešník nemáš žiadny život si mrtvý si mrtvý vo svojich hriechoch a prístupkoch pán ježiš povedal Ján 10 10 ja som prišiel aby mali život ty nie si ten čo odovzdáva svoj život on odovzdal svoj život za teba a zomrel za teba si mrtvý vo svojich prístupkoch a hriechoch a on ponúka život tebe ja som prišiel, aby mali život a to v vojnej miere. Ľudia takisto hovoria: Odovzdaj svoje srdce Ježišovi. Milý poslucháč, čo si myslíš, že chce také špinavé a staré srdce? Prečítaj si Matúša 15. kapitolu 19. verš a pozri sa, čo všetko vychádza z ľudského srdca. Sú to tie najšpinavšie veci, aké poznám. On ťa nežiada, aby si mu dal svoje srdce. Naopak, hovorí: Chcem ti dať nové srdce a nový život. Dnes potrebujeme usvedčenie z riechu. Vedieť, že sme hriešnici. Zo spasenia sme urobili rozjarenú záležitosť. Evanelizácie sú dnes príliš milé a láskavé. Nevidím, že by ľudia plakali z usvedčenia z riechu. Mal som pocit, že je dôležité, aby som to povedal takže ešte som sa nedostal na koniec tejto kapitoly. Na budúcej ju dokončíme a potom sa pozrieme na záverečnú kapitolu tejto epištoly. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávamebibliu.gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.